Biblické podcasty. 11. apríl. Luna sa nachádza v znamení strelca. Je to ohnivé znamenie a ovplyvňuje boky a stehná. Preto v dňoch strelca si nedáme operovať klby a stehná. Zvolíme si ľahko stráviteľnú stravu, dbáme o pitný režim a hlavne do jedálnička zaradíme také potraviny a čaje, ktoré odvodňujú, ako napríklad uhorky, cuketa, čaj z brezy a takisto veľmi dobré plýva na celulitídu hlíva ústricová. Dni strelca sú vhodné na cestovanie, na štúdium, vzdelávanie. Keď sa teraz zapíšete na voľaký kurz, tak verte tomu, že sa vám bude učiť veľmi ľahko. Výsledky sa dostavia. No, možno hneď. A v konečnom dôsledku budete veľmi spokojní. Magické podcasty.